Doprava a najmä parkovanie je v našom meste čoraz náročnejšie. Takýchto problémových ulic je v Bánovciach mnoho. Mesto sa túto situáciu v rámci možností pokúša postupne riešiť. Aj to bol dôvod, prečo prebehlo rokovanie s majiteľmi pozemku, ktorý už dlhodobo nebol využívaný. Nachádzame sa na ulici Textilná na odstavnej ploche, ktorá je majetkom bratom Halasových. A túto plochu mesto dostalo do najmu za 1 euro na dobu neurčitú. Táto ulica určite patrí k problémovým, nakoľko parkovanie na jednej strane ulice nie že nestačí, ale spôsobuje problémy ako chodcom, tak aj ostatným vodičom. Dlhodobo mesto teda videlo, že táto plocha je nevyužívaná a malo zámer teda v tomto roku ju e, využiť ako pre odstavenie vozidiel, ktoré navštevujú prevádzky na ulici Textilnej, e, predovšetkým teda zdravotné stredisko a s tým spojené sú problémy e, parkovania, takže po oslovení majiteľov pozemku mesto dohodlo tento nájom a bude plocha využívaná pre vodičov. Získanie už vybudovanej odstavnej plochy znamená pre mesto aj ušetrenie finančných prostriedkov, hoci niečo to predsa len stáť bude. Okrem teda nákladov za nájom, ktorý je euro ročne, sú náklady, kde nie ešte vyčíslené plocha potrebovala byť vyčistená, toto robia aktivační pracovníci mesta a plus teda s nejakým vyčistením toho odpadu, ktorý je tu po náletových drevinách, respektíve nejaký starší stavebný odpad v nejakom menšom množstve. Vo finále by sa však z tejto zmeny mali tešiť ako vodiči, tak aj chodci. A vodičom to priniesie lepší komfort parkovania v rámci blízkosti a zároveň to pomôže aj chodcom, keďže na ulici Textilna nie je vybudovaný chodník a to prechádzanie pomedzi auta je v tých časoch zložité. Možno sa aj vy pýtate, ako to pomôže chodcom, keďže chodník tu zatiaľ budovať nikto nebude. No zmenou prejde aj samotné parkovanie na ulici. Súčasné šikme státie, ktoré sa viac menej toleruje, bude zrušené a bude povolené pozložné státie v smere jazdy a s tým, že teda vodiče, vodiči budú v tých prvých, prvých dňoch upozorňovaní len nejak letákmi alebo mestskou policiou o tom, aby využívali túto plochu a až následne sa teda pristúpi k nejakým iným riešeniam. Ešte nejaký čas potrvá, kým budú doplnené značenia ako na novej parkovacej ploche, tak aj na ulici Textilná, no mesto predpokladá, že parkovať sa tu bude už koncom júla. Parkovanie bude voľne prístupné pre každého bez obmedzenia.